Takže dobrý večer, ľudia. Sa vrátime tým letenkám hneď za 35 minút. Musíme mu urobiť troška chybu pre Uhrika. Dobre, počkáme si, ľudia, nech sa popripájajú. Takže dobrý večer, ľudia. Pamätáte, keď som robil video na letenky a... Čakajte, prepnem si to ku sebe. My sme to robili, ja som to robil 11. mája, pred 4 dňami, pozrite. Takže pustíme si to tak. Takže tu máte dátum pred 4 dňami, 11. mája. On tam spočítal, ale to je jedno, že prečo Slovensko zakúpilo 4, alebo vlastne jednoducho pozor. Pozor, čo robíte, ľudia. Hej. Lebo jak je to špinavé hry, a tak jednoduchšie to poviem tak od srdca, aby ste pochopili to. Tí chorí blázni. Prvé začnem blahom, že povedal, že 40 miliónov. Potom Michal Kovači, je to pani, nebudem menovať. Sme postravili čas, písali o tom. Dobre, teraz necháme si Uhrika, hej. Takže otvoríme sa Uhrika. A o čom nám bude rozprávať? Počkajte, musíme si pridať hlas. Kde nemá hlas Uhrik? Tu je ma, počkajte. Obyčajný cynizmus. Počkajte. O čo ide? Pred pár dňami zverejnilo Korčokovo ministerstvo zahraničných vecí 5 rámcových zmluv na nákup leteniek za závratných 35 miliónov eur. Ide o zmluvy na nákup leteniek až na 4 roky dopredu, čiže aj 2 roky potom, čo táto vláda skončí. Takže teraz, ako nebudem kritizovať Uhrika, hej, aspoň jeden sa k tomu vyjadril, k tým letenkám konečne otvorene, ale opozdenie o 4 dní. Ja si myslím, že taký europoslanec, hej, má lepšiu príležitosť, alebo má lepšie informácie, keď si povieme. Ale dostal si veľkú kritiku, lebo aj medzi republikancami máme ešte kamarátov, aj spolužiakov, bohužiaľ. Môžem typicky povedať spolužiakov. Viacerí sú tam. A vyčítali Uhrikovi, to môžem aj citovať, že prečo Deži ma volajú, tak to je jedno, poukázal na tie letenky a my mlčíme. Vlastne ako ideme bojovať, alebo za čo bojujeme, alebo čo ideme poukazovať, hej? Nebudem menovať tých ľudí, aj nebudú vedieť, ktorí sú to. Takže asi nejak tak. Ale alfa omega zostáva to, ako ešte, pokiaľ ja viem, unikla mu jedna, takže je to za 40 miliónov. Ale tu nejde, tu nechcem ani poukazovať ani na Uhrika, ani na republiku. Tu chcem jednoducho povedať týchto zapredancov, povedzme, psychicky narušených ľudí, ktorí chceli vyvolať aj taký Sean tu rozprával, hej. My som minule, neviem, kde som to počúval, že Marek Sean, tomu ako preskakuje tiež hlavne tomu bláznovi, hej. Ten sa tlačí do ryti a myslí, že bude veľký, jak čo bude, smerák, hej, že dajú na kandidátku a konečne Marek Sean sa dostane do parlamentu, ten blázon, hej. Tak zase hovoril, že my vás nenecháme utiec v septembri. Počúvaj sa, Marek Sean, ty primitív. Nezavádzajú ľudí, hej. Lebo nemám to rád. Keď chcete robiť, ako chcete robiť agresívnu politiku, robte. Ale nie takéto klamstvo, ktoré dávate vonka, hej. Čo povedal, jednoducho, hej, lebo vlastne niekedy ani mne rozum nedá, že všetci 150 poslancov, alebo jak mi povedal, alebo opoziční poslanci zoberú a v septembri utečú, lebo preto sa kúpilo, alebo kúpili sa letenky. Veď to je celé klamstvo. Klamstvo a zavádzanie. Čo tu nechá matku, otca, či čo, odídu všetko preč, domy tu majú, nehnuteľnosti tu majú, sestry, jo, všetci. A teraz to pomaličky vychádza vonka. Ale aspoň, že Uhrik to potvrdil, hej, konečne Uhrik vyšiel vonka a povedal, že sú to klamstvá, žiadne septembri, žiadni politici nebudú nikáď utekať, hej. Myslím, že Marek Šon sa už troška teraz prebere, tento poloanalfabet, hej. Lebo vlastne myslí, že stojí pri Ficovi, tak bude veľký smerák, ale nech je, ja mu to neberem, ako sú tam aj horší politici, ale nech týmto smerom vlastne robiť vápničku niekomu a klamať ľudí verejne, vieš, a to ma jednoducho veľakrát irituje a vlastne, jak sa povie, normálne to tak
ten podvedomie môjho rozmýšľania, môj mozg normálne to povie, že nie. A títo ľudia, keď sa dostanú do politiky, preto hovorím, niekedy je lepšie zvoliť to menšie zlo, ako to horšie zlo. Aj? Ale v tomto prípade teraz vlastne, čo sa deje na Slovensku, tam už treba na to vlastne aj reálne poukazovať, že nie je to dobré. Takisto, ale už nebudem ukazovať, veľa ste myslím, že videli. Tí, čo sledujete politiku, mne, nemusím vám ukazovať vlastne ani rozhovor so, s Harabinom, hej. Kde vlastne redaktorka zo Jojky, hej. A suverene tlačila na Harabina, že nech ako prizná, alebo čo má priznať, áno, podporuje Putina. Veď to je, keď sa pozrieme z jednej strany a z druhej strany, to je sloboda prejavu, hej. Vy si zoberte, to je môj názor, lenže on si takéto veci verejne, jednoducho si musíte ľudia dávať pozor, to vám poviem rovno. Hej. To sa postaví ku Putinovi, ten je škodca, ten je zlý. Keď niekto povie, odsudzuje vojnu, hej, a hľadáme agresátora, ktorý vlastne, aj keď vlastne Rusko začalo v podstate, neviem, pred koľkými týždňami a koľko mesiacov už je tá vojna, ale kto ho k tomu vyprovokoval? Hej? Amerika sa všade tlačí. Amerika je skáza. Ako fakt, keď si dneska prezeral som svoju reprezentačnú prácu, ktorú som reprezentoval ohľadom to je jedno, neviem vysvetľovať o čom. A si zoberiete, že tá Amerika vlastne zo sociálneho zabezpečenia, čo sa týka po zdravotnej stránke alebo po sociálnej stránke, je tam i najviac bezdomovcov. Bezdomovcov a tá Amerika je niečo horor, hej? To je niečo katastrofa. A vy toto ľudia chcete na Slovensku mať. Veď tam sú tie mestské, alebo aké sú to nemocnice v Amerike, kde vás nikde neošetria. Áno, keď ste bohatý milionár, berem to. Tak sa vám žije dobre, ale jednoducho, keď ste milionár a ste bohatí, môžete žiť všade dobre. Hej? Takže o to je jedno. Ale keď si zoberieme aj také obyčajného Róma, alebo občana slovenského pôvodu, rómským, ktorý žije vlastne aj v tej osade, hej? Lebo asi môže ísť ku tému doktorovi, nemusí mať špeciálne, alebo ja neviem, milionár byť, aby sa išiel ošetriť, hej? Aj pohotovosť vás zobere, aj keď zaplatíte 2 eurá na pohotovosti, ale máte svojho obvodného doktora, kde dostanete aj lieky zadarmo. Lenže v Amerike, keď vám ochorie decko, hej, neviem, koľko sa teraz platí, ale predtým viem, že keď som rozprával takisto s kamarátmi, a mi hovorí, drži, čo si, veď jeden recept, keď ti ochorie decko na obyčajnú chrípku, alebo niečo ti treba, tak tam ide 150-200 dolárov, hej. No máte 2-3 deti? To zaplatíte koľko? 500-600 dolárov za lieky? A toto my chceme na Slovensku. A bláznivý Matovič, ak sa povie ten psychicky narušený človek, teraz sa háda zo SAS a idú pridávať peniaze. Ej, už dajte pokoj ľudia tomu, lebo toto je všetko klamstvo. A ešte pozrite, mám americké tričko na sebe, ale to žena mi naskval kúpila, ma provokuje. Viem, že neznášam Ameriku teraz. A mi zase kúpila také tričko. A ja naskval som si ho oblekol, lebo som išiel robiť vysielanie, ale tak nie je ovidno. A je to katastrofa. Už dajte všetci pokoj faktov Amerikou, lebo jak hovoria tá zasnelá zem, alebo vysnievaná zem, že v Amerike je všetko dobre. No ja neviem, čo je dobre v Amerike. Pre obyčajného človeka, no absolútne nič. To je, ak sa povie, nebo a dudy, to sa nedá porovnať. Európsky systém a americký systém. Je to vo všetkom. Tak keď tu dojde vlastne, alebo celé sa to orientuje na americký spôsob, to veľa ľudia z majority budete bezdomovci. To je šuvik, to si zapamätajte. Ľudia z majority. To, čo je Rómovia v osadách, to vy ešte horšie budete žiť a biednejšie. Vy budete žiť po kanáloch a pod mostami. A bunker, hotel, sačky, kračky a kartonový domčeky budete mať. Takže vy si to neuvedomujete. Jednoducho, aj keď títo, jak sa povie, proaktivisti, ne? Abo národovci, oni vám to nevedia povedať jednoducho, obyčajne, ale
Vždycky na vyťahnu, jak sa povie, romskú kartu, nie? Lebo na to naletíte. Alebo taký, jak Maren Šón, ktorý je tam dôkaz, vám ho aj pustím teraz, hej, ale ktorý chcete, si to preverte. Ktorí vždycky tvrdia, aj ten Michal Kováčik, to je tiež asi poloblázon, hej, že v septembri budú hromadne odchádzať ľudia. Kde budú odchádzať politici? Hej? Takže teraz myslím, že už keď to povedal Uri, hej, tak myslím, že to už ľudia budú brať vážnejšie a pochopia, že aby sa ľudia zastavili. Len sa čudujem týmto vlastne aj republikáncov, lebo ich tam je dosť, že vlastne formálne neinformujú ľudí o všetkom, čo sa deje. Alebo im hovoria, zase nechcem povedať, že hovoria len polopravdu. Hej? Ale keď už vás tí ľudia volili a berete za to platy, hej, tak ukážte to ľuďom. Nielen keď vám to vyhovuje. A to, čo som povedal vo v republike, že mám tam takisto spolužiakov, no veď jasne, veď som vyrastal na Slovensku a mám takisto veľmi veľa kamarátov, ktorí sú medzi vami. Takisto mám kamarátov, ktorí sú medzi Kotlebovcami. A čo teraz mám ich? Jednoducho, aj keď mu poviem svoj názor, aj mu vynádam, hej, že či je rasista, fašista, alebo čo mu poviem. Ale furt tam zaznie to isté, ktoré furt dostanú to isté povie. Deži, ty si iný. Ja som čím som iný? Veď taký istý rom som, jak z osady. Ale furt povedia to isté, nie, ty si iný. No tak ako fakt, niekedy, keď sa človek nad tým hĺbšie zamyslí, hej, preto som povedal, nikdy by som nechcel mať neprispôsobých susedov. Lebo ono to sa nedá vydržať. Takže bohužiaľ, kto za to môžu? Hej? Vy nemôžete dávať vinu na romské osady, musíte dávať vinu politikom. Mečarizmus, Dzurinda, hej? A všetko tieto vlády, ktoré prišli. Oni všetko sprivatizovali, oni všetko rozpredali a Romov nechali na pokraji spoločnosti. Takisto ich otrhli od vzdelania. Lebo bol veľmi veľký pokrok urobili Rómovia pri komunizmu. Začali viacej ľudia študovať, viacej ľudia boli vzdelanejší, nekončili základné školy, mali učňovky. A pomaly sa to odvíjalo. Tak preto to všetko Mečiar zničil. Dal Rómom veľké, jak sa povie, prídavky na deti a sociálny systém, ktorý ľudia sú staršie, už vedia, ako to funguje. A ďalej to len naplňovali. Lenže, keď prišiel ďalšia, jak sa poviem, lebo to je pyramída, prišiel Dzurinda, to bolo takisto katastrofa, čo oni pourobili so tým systémom. Potom prišiel Fico, Fico, viete, takisto čo robil, lenže keď pozrite, ako zo Ficovej strany a povie, dneska má na to takisto iný pohľad, že nebudeme im platiť viacej ako na 3 deti, lebo samozrejme nebudeme mať 4, 5, 6 detí, keď to nie je postaré. To istý bol problém, ktorý bol v roku 2017, v marci, keď prichádza nový daňový rok v Anglicku. Mám tu veľa šteniat, za chvíľu vám ich ukážem. Keď skončím, tak vám ešte ukážem šteniat, už začali beať tu. Takže robia mi zvuky tu. Kde som skončil? Rýchlo budem nadviazovať. Výločku. Na to spomeniem, kde som skončil. Vidíte, odobrali mi myšlenku, utekli mi. Takže jednoducho, pri tých politikov, keď nastúpil Fico a povedal ohľadom tých troch detí, že štát sa vám nebude starať 3, 4, 5, 6 detí, že takisto musíte teraz na to tak pozerať, že ľudia z majority takisto plno utekli zo Slovenska, nie preto, že majú veľa detí, ale nevedia sa dostať ku dobrej práci. Už dneska vám nestačí maturita. Už všetci dneska majú bakalári až vysokú školu. Si zoberte, že už obyčajný človek sa nevie niekde zamestnať. Takže požiadavky veľmi vysoko nastavili. A si zoberte pri vláde Olana, ktoré vlastne je
katastrofálnom. To Slovensko, myslím, že už každý v tom sa vyjadril, alebo každý sa vyjadruje, ale jednoducho môj záver, ktorý ja hovorím, Slovensko už nepatrí Slovákom. Tam už je, Ukrajina je všetko, Amerika takisto všetko, a Slováci nič. Tam je len už chudoba, preplač. Preto vám hovorím, ľudia, rozmýšľajte, keď budete zase robiť vlastne propagandu, alebo budete útočiť na nejakú, jak sa povie, skupinu ľudí, len preto, aby ste mali voličov. No, o tom to nie je. Lebo takisto, keď títo politici sa dostanú do parlamentu, tak čo budete robiť? Keď už teraz sa neviete vlastne jedným obyčajným slovom povedať, ako by mal vlastne politik fungovať, jednať, ako bojovať za svoje práva, za svojich voličov, ale nie vždycky len s romskou kartou. A to je zlé. A vlastne ja som vždycky, a toto by som skoro ešte zabudol povedať, že tak aj povedal to Uhrik, no aj keď troška sa pomýlil počtok, nech si to počítajú, ale to je jedno, stávajú sa chyby. Jedna vec, táto vláda, Olanova, to mi utekla tá myšlenka, končí za chvíľu, verte, v ďalších parlamentných voľbách ani cigánsky udáš Peter Polák nenarobí hlasy, že by Rómovia išli voliť, to na to zabudajte. Si robia de facto, si robia nové biznesy, robia vlastne tie firmy, ktoré som avizoval a poukazoval, nájdete tie seročky, ako zakúpali, prečo ministerstvo samo nech zakúpilo tej letenky. Lenže oni si to kúpili cez všelijaké firmy a preplatili to dvakrát, trikrát, to budú ich dojné kravy. Oni v podstate si zrobili, vlastne, jak sa to dá povedať, dohodu o ďalšej dohode. Predražené tendre, kúpili drahé lisky a budú z toho čerpať peniaze, lebo všade budú mať svojich ľudí. Každý to tak robí. Každá vláda, ktorá odchádza, sa bojí, že prehrá, alebo nebude vlastne koalíci, tak si zabezpečia svoj život. Není to nič nenormálne. Alebo niečo nové. Takisto som povedal ja. Na druhý rok takisto to budú voľby a keď možno stratíte politickú podporu alebo sa vymenia určití ľudia na určitý postoch, hej, tak nemusia vás podporiť. Tak teraz a ja mám podané, povedzme, niekoľko projektov a nech mi to teraz chvália, vám to poviem rovno, aby som vedel ďalšie 3 roky fungovať, existovať. Hej. Lebo keď príde iná politická strana, ktorá ma nemusí, hej, tak ani ja ich nemusím, ale budem mať zabezpečené fondovania ďalšie roky. A s týmito letenkami je to to isté. Predražené tendre, hej, ale dúfam, že keď padne Olano, že tieto tendre sa zastavia, hej, a tieto lisky alebo letenky, ktoré si oni kúpili, tak takisto sa niečo dá s tým zrobiť. Takže to mi uteklo. A teraz vám ukážem šteniatá. Sú krásne, krásne sú. Sfarbenie majú krásne, majú mesiac. Takže nejak tak, pozrite, sú krásne. Majú len mesiac, majú nebezpečnú. A budú veľké, pozrite. Ešte poriadne nevidia, ale začali behať. Takže asi nejak tak. Za chvíľu bude čas krmenia. A ešte tam je ešte jeden, pozrite. Už to beha tu hore dole, ha? Ona oddychuje. A ešte tu je ďalší. Takže už behajú kušu a samozrejme treba to po nich pratať. Dobre. Že preto je pekne sedia. Yeah. To je divadlo, to je, toto sa na nich dá pozerať hodiny a hodiny. Nie? Sisi, nie, už prišla. Na čo si prišla? Takže ľudia, budem končiť. A som rád, že spadla tá Fata Morgana dole ohľadom tých leteniek, hej? Že konečne to už povedal Uhrik verejne. A tie 40 milióny, ktoré
podľa mojich počtov, možno ja sa milím, že žiadni politici zo septembri nebudú utekať zo Slovenska, takže musíte dávať pozor, som vám povedal, sledovať aj tých chorých pometencov, lebo to sú lunetici. Zrobia také vyjadrenia, aby mali väčšiu sledovanosť, aby viacej strašili ľudí. A preto hovorím, keď to Marek Šon začal rozprávať, že my vás v septembri necháme odletieť. Psychicky narušený človek, veď on nevie, o čom rozpráva. No a keď ten sa dostane do politiky, taký Marek Šon, si predstavte, čo tam bude robiť. Tak keď už teraz klame. A stačí, tam je aj odkaz na tom videu, ktoré som dal, Lonka. Len to rozklikať a tam to vymazať a napísať len letenky. A ukážem vám to všetké videu, vlastne. Všetko vám to ukáže, ktorá firma, koľko peniaze, kedy, toto, všetko, všetko tam je. Takže, asi nejak tak. Takže ľudia, majte sa pekne, dávajte na seba pozor a ideme ďalej. Majte sa.